Deň druhý, ja neviem, čo som si spravila z nohou, ale bolí ma. Teraz ideme kam? Tam. Na druhú stranu. Včera sme išli tam, dnes ideme tam a uvidíme, koľko pôjdeme, ako sa nám bude chceť. Navíc máme tak trošku dramatické počasí, takže pokud začne veľmi pršať, běžíme domů. Začalo nám trošku kvapkať, tu máme raz cestník a riešime, kadiaľ ideme. Přesně. Eli má na starosti tentokrát mapy. Já bych tomu nevěřila. Moje maminka potvrdí, že jsem strašný mamlas v rámci map, ale já věřím, že to je tamhle. A ja ju niekedy skontrolujem jedným očkom. A ideme. Tak jdem. Ideme tam, uvidíme. Celkom seriózne začalo pršať, takže sme sa pofotili trošku. Taký krásny výhľad a ideme asi späť na kafe. Hej, videli sme tam, že tam majú dokonca asi aj krb, lebo tam bol komín a parilo sa z toho, takže ideme niekde do tepla. Asi vyťahnem aj seriózne, že prší plášť. My sme si mysleli, že toto je nejaká reštika a že si tam dáme proste kávu alebo niečo a zistili sme, že to je nejaké Airbnb, že si to proste ľudia môžu prenajať. A je to taká útulňa, ale sú tam akože normálne, že postele, vieš si tam spraviť ohníček. Taký skoro i hostel pro skoro, říkali 15 lidí, no, že sa ale tam pozvali zmestí. nás právě takhle tatínkové dovnitř, říkají, jen vám uděláme kafe, pojďte tu k nám. Tak mají 6 děcek, 6 dospělých. Sranda, to je úplně fajný, jo. Nasáčkovali, strašne zlatí boli, tak sme si tam vypili kávu, pokecali sme španielsko-slovensky, takže ešte, že... si procvičila španielštinu, do toho uměli skvěle anglicky, takže... Áno, a ja som aj niečo rozumela, už chytám tie slovíčka, ja akože rozumiem už niektoré veci, ale neviem rozprávať. Takže sme sa chceli pochváliť, že akí super ľudia a že každý deň je zážitok. Dnes sme sa rozhodli, že si dáme len takú hodinovú prechádzku, pretože má zase opäť začať o chvíľu pršať, 100% pravdepodobnosť. Tak sme si vybrali ďalšiu stranu, tu sme ešte neboli, tak tu si dávame takto prechádzku. Tam všade sú mandle a tuto mi to príde ako keby silou mocou, že tu sa ešte dá niečo posadiť, tak to sem nasadili, pritom je to už taký zrast celkom. Takže musí to byť celkom sranda tam oberať tie mandle. Neviem, ako sa nám to podarilo, že sme si nevšimli odbočku na našu cestu a sme na úplne inej ceste. Takže ja už mám skúsenosti so skratkami a inými cestami. To nikdy nie je kratšie, ale tak nevadí. Ale tak směr je správný, Smer, takže áno. věříme, niekam že sa tímto dostaneme. směrem budeme dobře. Možno k našim susedom. Cestu sme našli, ale akurát sme došli domov a začalo liať. Utekáme dnu, pôjdeme zase variť, cvičíme si, žijeme si tu. Zase začína poprchať, my sa chystáme na autobus. Teraz sme v takej dedinke s názvom Durkal, sme trošku pracovali. Je tu takáto fontánička peknúčka. To je taký kostolík so zvonom. A teda ideme si ešte niečo nakúpiť, pretože u nás... Potrebujeme víno na sangriu. Áno, áno. A tak no. Varíme, čože varíme? Sangriu vaříme. Sangriu. A máme tu dokonca aj citrón, ktorý sme našli na ulici cestou domov. Ale vyzeral strašne dobre. Takže sme ho zobrali. Dúfam, že to bude fajné. Blanka. Užívame sa krásne slnečné počasie. Keď sáme 10 stupňov a začína zase pršať, ale chceli sme ísť von a užívať si kávičku. What is it? It's a protein shake with banana. And we're having it in wine glasses, of course. In fancy style. It doesn't look so fancy. Cheers and drink? Yeah? Yeah, okay. Cheers.
Nice. Very sweet. I love it. Can I eat it? It's healthy. Wow, my si také šmakocinky varíme, že normálne nechápem samé zdravé veci. Ideme dole do dediny na tomto našom polorozpadnutom aute, ale tak môžeme byť radi, že vôbec nejaké auto asi máme. Našťastie teraz nám neprší, máme aj slniečko. A Eli šoféruje, dopredu sa pozeraj. Samozrejme nemôžeme vynechať našu obľúbenú zastávku, morušové stromy, ktoré sa tu napchávame. Cúvame v strede historickej dedinky, respektíve tu sú všetky dedinky, taký štýl, že úzke uličky. Celkom je to zaujímavé. Za nejakých 20 minút by sme mali byť v dedinke, odkiaľ pôjdeme trekovať, vidieť odo mňa. Už sa napchávajú, lebo už sme hladní. Sme sa zastavili v takej dedinke, kde vraj vykladajú karty a má nejakú históriu čarodejníctva, takže to bolo celkom také zaujímavé. Tento pekný domček za mnou prerobili na maštal. Riadne to tu cítiť. Celkom halúz, lebo je tu aj taká výhliadka, povedzme. Aj cestička, mačička mi tu pišti, tam je hore. Do tejto diery mi padol pop socket, takže musím dávať bacha. A už pokračujeme. To je tak, keď ideš na výlet s fotografmi. Furt čakáš, aby pofotili fotky, videá. Skrátili sme si trasu, pretože by sme to inak nestíhali. Posledný autobus nám ide domov o 6:00. Tam hore je dedinka a ideme do hentej dedinky a trasa má 6 km, my sme zatiaľ prešli tak 1,5 km, ale nevadí, zatiaľ stíhame, potom budeme bežať. Kúsok chodníka máme pod vodou, ale tu som sa našťastie neskydla, predtým som sa už 2-krát pošmykla a teraz som to ustála. Chystá sa veľká fotosession. Mega mravec. Dáme si malý urbexík. Opustený domček. Tak toto tu vyzerá. Dá sa to aj prespať. Ale neviem, či by ste niečo nenachytali odtiaľ. Už som chcela spievať. Patamat? Patamat? Yes. Ale podarilo sa. Za 2 hodiny sme prešli 3 km. No dúfam, že to stihneme. Čo som našla? Moruše. Ešte nie sú úplne dozreté, pretože sme vyššie v horách, ale sú stále dobré. Užili sme si turistiku naplno, ani nám nepršalo, začalo pršať, až keď sme tu sedeli. No a čo máme? Džúsiky.
Nevím, jestli nám to někdo uvěří, ale přísáháme, že to je juice. Áno, áno. Šesť dní uletelo ako voda, už som pobalená s batôžkom a odchádzam. Takže takto končí moje španielské dobrodružstvo. Eli nás zobere dole, ideme ešte do mesta, no veď, ešte vám to ukážem. Eli opäť v nákupnej horúčke. Ready, steady, go. Kyslé, kyslé? Kyslé, ale dobré. Similar. Ako citrón. Berber. Všade sú tieto typické španielské mini kaviarničky na malých námestíčkach medzi budovami. Takže vychutnávajú si kávičku. Konečne máme pekné slnečné počasie. A môže byť, no. Je to tu. Opúšťam Španielsko. Idem do Ríma. Tam budem 6 hodín čakať na môj ďalší spoj do Viedne. Som v Ríme, hľadám si miestečko, kde sa uložím, aby som si trochu pospala. V lietadle sa mi vôbec nedalo a to som mala trojsedačku sama pre seba. A tu môžem pracovať, ale teda sa mi fakt nechce. O 1 ráno. Už nech som doma. Našla som si také super miesto, tuto v kaviarničke som spinkala, ale prerábali tu niečo, takže tu vrtali celú noc, no 3 hodiny. Potom tetuška tu stále rozprávala, že si nechávajte batožinu len tak. No a presne oproti mne si proste sadla jedna rodinka. 500 voľných miest, lebo tu skoro vôbec nie sú žiadne ľudia. Začali tam ešte filmy mu púšťať, no proste ja nechápem, to si mohli sadnúť aspoň do 2. alebo do 3. radu, ale presne oproti mne, ja som otvorila oči a tam boli. Takže OK. Keby nedošla teta do tejto kaviarničky, tak im asi niečo poviem, asi by mi to nič nebolo platné, ale aspoň by som skúsila. No teraz už sem začali chodiť ľudia, tu si sadli vedľa mňa, no, takže asi to zabalím, no. Budem ti vďačná za každý komentár, like a dúfam, že sa ti moje videá páčia, že mi dáš aj odber, aby ti žiadne ďalšie neušlo. Ahoj!